orechovej koly, atrapy. Hádam, nájdeme to najlepšie z toho najhoršieho. Veľmi dobrá chuť, tiež si to kúpujem len tak. A toto je úplná žumpa. Ty pešoval cukrovku, som nám vyšťal, že to tomu nemá. Aj, idem sa asi vygrať. To je, Hitler bol síce nácek, ale dávam mu body z originalitu. My si museli zobrať úver na toto v banke a musel som to založiť bytom mojej babky. Pani Janáková je vybavená. Golden shotgun, golden shotgun, golden shotgun SK. Video je dneska. Real Crown Cola, jak povedal Mišo, je to iné, ale podľa mňa to je overrated. Takže je to fajn, nie je to zlé. Dal by som tomu až 8 bodov. Podľa mňa to je úplných 7 bodov, podľa mňa to je moc pozerský drink a ľudia, podľa mňa sa to neoplatí za tie peniaze, lebo je to reálne jedna z tých najdrahších kôl, čo tu máme. A chuťovo není nejak špeciálna. Proste je to klasický kolový drink, podľa mňa 7 bodov je fajn, že nenadchne, neurazí. Dal by som Kauflandkovú teraz. Kauflandkovú? Ľudia? Opäť mi treba močiť. Kaufland Cola mala reklamu s K-popom, neviem, či ste to videli. Takže je to korejská kola vlastne. Ja mám veľmi rád Kaufland Colu, lenže oni prestali predávať v tých malých plechovkách chladenú. A ja som si kupoval chladenú v malých plechovkách. Takže odtedy som ju nemal, tak dúfam, že nezmením nejak receptúru kvôli Korejcom alebo čo. Vrchnáky, čo Európska únia presadila, to je horšie než holokaust. To je... Toto môže byť vo videu? Podľa mňa, hej, alebo je to historicko-politický komentár. Môžem to, že viete, čo je horšie ako len tie vrchnáky? A Mišo, že neviem, povedz mi. A ty že, holokaust. Ale holokaust nie je horšie než tie vrchnáky. Tebe tam na to video... To nemáš byť po videu. Tebe tam na to video dajú žltý dolár ešte skôr než to video. Ja nemám už speňaženie na YouTube. Nemáš peňaženie. Pokiaľ mi nezmažu kanál alebo to, tak som v pohode. Moc silná. Ešte mi dole, prosím ťa, toto musím ešte trochu precítiť. Musím ťa tak poriadne v hube poplieskať. Ešte, ale toto je dobré. Toto je normálne dobrá kola. Je to dobrá kola, ale oproti tej Freeway mi príde, že je viac taká aromatická. Že viac tam cítiť tú kolovú príchuť. Neviem prečo mi to vadí zrazu. Mne to kedysi strašne chutilo, teraz mi to nejak nechutí. Asi som sa zvykol na tú Freeway kolu, tu si teraz pravidelne kupujem. Mne sa to chutí viac než Freeway kola. 8 bodov z 10. Trošku horšie ako Freeway kola. 9 bodov. Je to dobrá kola. Úplne tam zazumuj na to. Úplne? To je v plecho. Úplne zazumoval som. Clever Cola Classic. Ja som veľký fanúšik Clever produktov, lebo Clever produkty kupujú finančne gramotní ľudia, ktorí hospodária dobre, aby mohli potom mali viac peňazí na investovanie do Hauktuach coinov. Ja si idem proste Clever mlieko, Clever veci. Clever, mám Clever náboje, takže to je od tých, čo vyrábajú tie servítky. Teda neviem, či to je zrovna od nich. Clever Cola Classic. To implikuje, že by mali existovať aj niektoré... Na zdravie. Ďakujem. A teraz na zdravie. Prvá vec, čo by som povedal o Clever Cole Classic, kým sa kameraman láduje týmito onými švajklami, je to, že mne tam strašne chýbajú tie mikroplasty, čo sú v tých plastových fľašiach. A toto je v hliníkovej normálnej plechovke. A mne tam proste chýbajú tie mikroplasty. Keď si pozrite aj moje tričko, ja som taký veľký fanúšik, ja mám rád tie plastové fľaše a toto mi tam chýba. No a ináč okrem toho je to akože, není to moc dobrá kola. Zatiaľ najhoršia podľa mňa. Není to až tak vodové, ale nemá to žiadnu chuť. Toto je 2 body. Toto je za mňa 0. Čiže mi to nechutí ako tá City Cola. No ale počkej, to musím niečo povedať. Clever Cola, či... Už mi šíbe, už som vybuchol. Bila Cola. Bila Cola, ináč to vybuchne zase. Jedna z charakteristík Bila Coly, jedna nevýhoda je, že viete ako keď máte normálnu kolu, hej, Coca-Colu alebo nejakú z tých iných kôl, keď ju zoberiete, zatrasete ju, alebo vám padne dole schodami, alebo proste spadne vám zo 4. poschodia, otvoríte to, tak vám to vypučí. Toto. Bila Cola stačí mikroskopický nejaký závan gravitácie z mesiaca, keď je príliv odliv a keď to otvoríte, tak vybuchne celá bytovka.
No keď ste videli ten výbuch plynu, to bolo v Prešove, či kde? To v skutočnosti nebol výbuch plynu. To v skutočnosti niekto mierne drgol do Bilakoly, otvoril to a to sa stalo. Čiže musíme veľmi opatrne to otvoriť. Daj si pozor, bo to je pani Janáková. Kamo, toto bude pain editovaček, to je 20 000 rôznych zvukov. Tura, hrá tu piano, vy tu rozprávate, Bilakola síči, Doriči, vy sa tu smejete, Gretardi, toto je úplne v p***. Ešte tu je pani Janáková, ty to je celé v p***, toto video. A je tu mikrovlnka na zemi, tyko. Nevadí, ideme na Bilakovu. Odkedy je Pečo Nagy fotograf? Fotoaparát! Odkedy je Pečo Nagy fotoaparát? Pane Bože. Každý sekund. Teraz som za... Čo na to hovoríš? No, Bilakova, a tam poviem na rovinu, to je moja srdcovka, ja si to kúpujem normálne, ja to pijem. A chutí to dobre, ale mám k tomu aj špeciálnu proste takú citovú väzbu, takže možno budem zaujatý, ale ja tomu musím dať 10 bodov, ja to mám fakt rád. Tá cena je veľmi priateľná, je ten nielen, že jeden z najlepších kolových nápojov, ale by som povedal, že jeden z najlepších nápojov, aké existujú vo svete. Podľa mňa to je 4 z 10. Niečo mi tam chýba. Niečo mi tam chýba proste. Je tam málo toho kolového zrna, ale čo? Podľa mňa to je dokonalý nápoj a dokonca máte aj gotické varianty, predávajú. A také alternatívne emo, neviem, proste predávajú také s čiernou fľašou, s čiernym obalom. Neviem, ja to mám fakt rád, ja si to rád kupujem, rád si to dávam do úst. Neviem, mne to chutí. Je to fakt dobré, kúpte si Bilakolu. Ale keď hovoríme o emo kole, toto čo tu? Táto budiškola. Už sme tu mali kolu, teraz máme budiškolu. Tie minerálky sú kolby s tými kolami. Excelentný nápoj s obsahom kofeínu a intenzívnou chuťou. No tak toto je... Intenzívna chuť je ako banger. Toto znie intenzívne. Išiel mi sa dať von pred pice. Ne, lebo jemu volal Sokoliak a potreboval. To je Budišovi čau. To je erb Prešovského kraja. Since 1573? Hej. Vidí... Vtedy vznikla voda. Toto podľa mňa, keď ochutnáš, že budete to buď milovať alebo nenávidieť. Mne osobne to akože dosť chutí. A je to veľmi zaujímavá chuť, čo vy ste ani nepovedali, že to je akože normálna kola. A zároveň cíti tam takú kolovú chuť. Ako kola, to není zase, že najlepšia kola, ale ako nápoj, ako taký, je to veľmi zaujímavý nápoj. Ťažko sa to vysvetliť, musíte to ochutnať, stojí to za to, akože není to zrovna drahá vec, čiže kúpte si to, ja vám to doporučujem. Ako nápoj by som to dal možno, že 9, možno až, áno, 9 bodov. Ale ako kolu by som to hodnotil, že 8 bodov. Podľa mňa to je zatiaľ takých 5 bodov z 10, podľa mňa to je taká najviac medium, čo sme tu zatiaľ mali, že proste to chutí jak fejková kola. Že proste keď si predstavíte fejkovú kolu, tak toto chutí. Som prekvapený, že to robí Budiš, že proste to je úplne random. Ale dosť banger, akože cením 1800, čo tam bolo napísané? 1573. Prvá kola, prvá voda. Však to ešte predtým, než vymysleli elektrínu. Vy si myslíte, že toto je posledná kola, ale není, lebo ja som doniesol ďalšie koly. A tie sú top 5 secret kolo, lebo sú šialené. Toto môžete získať iba cheat codemi. Toto reálne napíšeš ajzakami do nákupného vozíka v Kauflande a toto sa ti tam začne objavovať, takže David, ja som ti doniesol do daru, ako doniesli traja králi malému Jezusovi. Počkaj. Pamätníci si budú pamätať Kong Strong Colu z Lidlu, ale toto je Strong Cola Extra Caffeine by Crazy Wolf, najviac crazy nápoj. Toto je nápoj absolútnych čávov. Ak chcete kolu, ale chcete mať kolu pre Sigmy, toto je Sigma Cola. Crazy Wolf, šialený vlk, najlepšia vec, čo existuje. Kebyže môže mať jeden sponzor okrem vody z doby ľadovej a Freeway Coly, bol by to Crazy Wolf. Ukáž mi ešte ten obal.
Vieš, čo si predstavím pri tomto obale? Jak boli tie hry, čo máš takú raketku a sa hýbe, že tam chodia takí mimozemšťania, čo chodia takto a takto a takto a ty strieľaš do nich s tou raketkou a tí mimozemšťania proste postupne vybuchú, ale ty musíš proste dostať, kým oni prejdú takto až dole. Podľa mňa to skôr vyjadruje zvukové vlny, ktoré by sa zobrazili na nejakom prístroji, čo sníma zvukové vlny, keď tunak Mišo zahučal. Šialene, potom ako sa Kokos, napíje. ale Toto je banger. Mišo neklamal. Ono to má ten dodatok kofeínu, keďže to je Crazy Wolf a je to také viac budivé, že toto je po mňa intenzívne. Toto je veľmi budivé. Ja dneska nezaspím. Ja budem celú noc Ty budeš vystrajať. S pani Janákovou! Akože chutilo mi to moc až tak nechutí, ale je to silné. Nepočúvaj ma sem, lebo ono to je... neviem, čomu by som to prirovnal z týchto kôl, čo sme mali. No chutí to inak, jak všetko, čo sme tu mali zatiaľ, podľa mňa. Áno, to je jednoznačne. Podľa mňa to chutí inak. A je to fakt silné, ale podľa mňa to nie je zlé. Lebo úprimne, ja som čakal také hovno, ja som myslel, že to bude niečo ako Clever Cola. Ale ono je to fakt dobré. Ono to je v pohode. Ono je to dosť v pohode. Fuj. Máme taký 7 podľa mňa. Vieš čo, ja tomu dám, že 10 bodov, to je legendary. Áno, fakt, to je legendary nápoj. Wow. Teraz ma zaujíma, čo povieš na ďalšiu vec. Lebo teraz... Hello my drink cola. No tak to si robí čardel. Tam je kung fu žena, pani Janáková. Aj zálohovaná. Počkej, ukáž to. Do počkej, no. To je pani Janáková. Jo, toto keď som videl. To je ona. Anime pani Janáková. Ona robí kung fu a je to, že hello my drink cola. Lebo A je to bez kofeínu. to je detská kola, takže to je pre juniorov, pre malých čavov. Ale my si radi pripomíname detstvo, my sme starí corgoni síce ostrieľaní životom, Je to aj s ale radi takýmto si... cumom. Jak sa to šroubuje? Otvoríš, že... To je bang. Mne to chutí. To je geniálne. To chutí jak juice, ale je to kola proste. Lebo vieš ako to je? To je hello my drink. To je proste ono, hello my drink. Toto je dokonalý nápoj, je všetko dokonalé, okrem toho, že to není kola, vôbec to nechutí ako kola. Je tam taká pachuť. Možno taká On pachuť. aftertaste, to je má kolový, ale inak ani nie. Kebyže mám hodnotiť kebyže mám hodnotiť to ako nápoj, podľa mňa 10 bodov. Ale ono to není kola, ale píšu tu, že kola. Dobre, dávam tomu 10 bodov. To chutí jak Podľa mňa čaj. takých 9, toto mi chutilo. To odložíme do mojej kolekcie. Dobre, a teraz Kečupete, mám ananásový kečup. To je crazy. Pokračujeme v tradícii týchto divných kôl, lebo mám tu Yupik Cherry Cola. A toto som objavil úplne náhodou, lebo to mi babka po mne hodila, že nanýchal tu náš. A je to super, je to banger, tak som to musel zobrať. Preto som zapatrošil do džusového regálu. Tam je čerešňa, ktorá je vták. To je čerešňový šmonk. Tam je, zazul na to, tam je, to je jak oné Angry Birds, tá slepica, alebo ten bombový Aký robil zvuk čo Angry vybuchne. Birds? Kámo, ale vieš čo viac, že to je Yupik, ovocík 20% s príchuťou cherry cola bez konzervantov. To je stará klasika. Akože Yupik, ovocík je celkom krásny. Až tak, David, až to dojelo? David, jak je možné, že ty to si nevieš otvoriť to p***no pre malé deti? To je detská boiska, aby to deti neotvárali. Poviem, toto je horšie ako to, čo sme mali predtým. Hello my drinks, pani Janákovoj, väčší banger, jak Yupik, ovocík 20%. Berem späť, ja som krivil tomuto nápoju, toto úplne chutí ako kola oproti tomu, toto vôbec nechutí ako kola, toto chutí ako veľmi, veľmi sladký džús. Není to vyslovene niečo zlé, ale ako kola, to proste není kola, kámo, ja tomu dávam 1 bod, to není kola, to je sladký džús. Ja dám 3 body. Akože nie je to zlé chuťovo, ale od kolí to má ďaleko, ale... Neviem, Yupik ovocík 20%. Dobre, tu sme sa s Marfým kameňom zhodli, že tento Yupik je najhnusnejší nápoj. Podaj mi prosím, čo Ja mám takú senzáciu na jazyku, ako keď sa pozriem na nejakú čiernu opicu v Nových Zámkoch.
Máme tu grand finále. Toto má byť family friendly content. Čo je čierne a biele? Michael Jackson. Oreo. Aha. A ja mám Oreo Coca-Colu. Veľké finále. Coca-Cola sa rozhodla, že spraví najväčšiu sprostosť. Zoberú čierno-biely keks, dajú ho do Coca-Coly. To je ako Marlenka a Kofola. Len toto je proste horšie. Ok, ja vám poviem spoiler. Ja som to už raz ochutnal, ale môj mozog, proste keď máte traumatický zážitok, môj mozog tú spomienku utesnil niekde, ja si nevybavujem chuť toho a viem, že to bolo veľmi traumatizujúce to ochutnať. Mám 5% baterky. Dobre. Poďme na to. Inak farebne to vyzerá ako obyčajná Coca-Cola, nie je to vôbec, že Oreové. Doriti. Neviem, čo šišiel, to je výborné. To je najhoršie vec na svete, to je horšie ako ten Jupík. To je lepšie ako čas strávený s pani Janákou. Mali ste niekedy tie dlhé piškoty, také odcukrované dlhé piškoty, ono to voní jak tie piškoty. Chutí to proste jak horšia Coca-Cola. Proste je to horšia Coca-Cola. Poznáte štvrtú zásadu varenia? Tam, kde sa hodí banán, sa nehodí kečup. Kola sa hodí k jedlám, ku ktorým sa hodí kečup. Nehodí sa k jedlám, ku ktorým sa hodí banán. Ku Oreu sa hodí banán. Oreo je dobré, kola je dobrá. Ale tieto dve veci sa nemajú kombinovať. To nie je to dobré. Ja vôbec to Oreo necítim. Bodaj by som to tam necítil, ale cítim to tam. 0 bodov, toto je... Akože mne to príde ako úplne stupidný koncept, lebo reálne to nechutí nijak, má to iba zlú pachuť. Tú chuť to nemá žiadnu, má to iba zlú pachuť, takže keď to dopijete, tak máte v ústach proste chuť niečoho, nejakej tmavej hmoty. A radšej to zapijem, jak sa volá, Janákovej, oným extraktom. Hello, my god. Dobre, no to by bolo všetko. Počkej, Toto je krásne. Počkej, to nie je všetko, ešte tu máme poslednú vec, čo sme teraz kúpili. Toto sme si najlepšie nechali toto je ako niečo, čo pije Jeff Bezos v ťažkom dni. Francis Original Cola, to je nejaký typeček, čo má v hlave kvetiny a veci a tak. A koňa. Neviem, toto vyzerá, akože obalovo to vyzerá najluxusnejšie. Bolo to v akcii za 50 centov v Bile. To mal sa cez 2 eurá. Som sa prežehnal, že ty kokos budem najbližšie 2 mesiace žrať suché rožky, ale nie, bolo to normálne v zlave. Toto už nie je ochutnávka, toto je degustácia. Daj to na kameru, jak to šumí. To je jak zvuk peňazí. Cinkajúci vúvačkoj. Veľmi, veľmi podobné tej budiške. Ale je to lepšie než budiškola. Ak by som dal 2,50 za túto sračku, tak by som mal nervy. Ale keďže som za to dal 50 centov, tak ja som veľmi spokojný. Akože za 50 centov nekúpite niečo lepšie. Za 50 centov viete byť turbo hipsterom. Nekúp to. Podľa mňa 5 bodov, ako tá budiškola, to podľa mňa veľmi podobné, až identický. Solidný, 9 bodov, mne to chutilo. Ty si šialený. Neviem, ale akože chutí to fakt dobre. Všetky alternatívne koly, čo existujú, sme vyskúšali. Hej, teraz sme strašne Ja by som povedal, že aj tá kofla je najlepšia. Uj. Ticho. Nie je argument. Ale len čapovaná. Ale kofla není kolovina. Na chopku je, ale... Tak posolstvo tohto videa, že chodte na chopok. Hej. Chodte na chopok. Čo tu robíte? Prosím, chodte na chopok. Nejsete narití a nemalajte si tam šunky a pozeráte chujoviny na YouTube. Choďte na chopok, pozrite si to video tam. Ale pozrite si... Počas lyžovania. Počas lyžovania si tam dajte. Zostrihaj to tak, aby to bolo presne, jak na sa stala na obchode. Dobre, tak ja sa s vami lúčim a želám vám... Počkej, povieme naraz pozdrav. 3, 2, 1, šťastný nový rok! Dajte like, odber, pozrite si popisok a pošlite nám peniaze do komentárov. A report to nezabudnite. Som pani Janáková, už Tak to ide! spada do tej kategórie zvierat. Jak sa na to človek sa to rozpadne. Čo sa rozpadne? Teraz to prevrádime. Keď mi Paolo Habera copyright strike na intro dal, tak som si vlastný jingle
Golden Shotgun, Golden Shotgun, Golden Shotgun SK. Video je dneska. Kaufland kola je jedna z mojich najobľúbenejších kôl. Počúvajte, pustite tam do toho videa, sorry, že prekošujem. Odhorte, že slíže Šanghaj kola. Aby sme mali copyright strach. No hej, áno, ale tam hovoria, že tie koly sú... Tam hovoria, že koly sú mlašoputné a on išiel už asi tretíkrát na hajzel. Chápeš, akože... To máš aj tak jedno. Alebo ten zvuk močenia pustiť. Nikdy toto nedotočím. To je ochutnávka kečupu na 8 dielov. To je To Netflix ochotnávaš series. posratých 10 kečupov tam. To budeš robiť z toho reels, každá kola bude v jednom reele. 5 mobilov sa nám vybilo počas toho natáčania. Vybuchlo 5 mobilov. Prehrial pri 4. kole, to je úplne 5 mobilov vybuchlo počas natáčania. Dajte odber na môj kanál Golden Shotgun SK.